Pojď sem, bude to len štipkať. Wow, to bolo dobré, je? Odkiaľ po mne strieľaš? Keď už robím sprostosti, tak porádne. Pot. Ne, nemám čas hrať. Ja to hrám len s fanúšikmi. Alebo sám. Buď na streame, alebo upravujem to pre content. Kámo, zas nemá nabité! Ty si to vážne vyskúšal, Fridex? Z jaký vlád? Kámo, mne to nechutilo absolútne. Haló? Vod. Nechápem. Mám všetko nabité. Toto nemám. Hýbaj, vyskúšaj. Potem ty srap. Počkaj. Ty co máš, ani ho se schovával? Jako ten... Na čo čakal? Vlastně. Mě to bavilo jen také sprostosti robiť. Pozri, jakou špinavo jsem teraz spravil. Tak ale je trila, do toho ideme kešovať. No, trk ideme kešovať, nemám peniaze. Počkaj si. Tak ale už nabíješ tu brokovnicu. Pěkné. Počkej, tento má hitně, tak jsem v prdeli. Nič. Tak ale není Luisa teraz, čo robíš? Se mnou rozdať. Počkej, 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 počkej. Pojď sem. Čani, čo si stěl? Tadap, tap, tap. Ano? Jú, ale ten mi dobre dal. Takže absolútne si nerob starosti. A to, že som ti giftov Battle Pass spravil, za jedno tebe radosť a za druhé je aspoň niečo som sa mohol odvďačiť fanúšikom. Bože, ja som tak marný. Čo? Wow, dobre dostal. Ale už nemám náboje. To prdeli. Kámo, tuto čestku tak nenávidím, lebo nevidíš, čo bereš. Nie! Tak ešte takto! Kámo, pozri, čo spravil. Videl si to? Ty koky, smrad.
Čo to svatého ty turety nezrúša? Na, tam máš karma aj zdarma, kamarát. Tam máš karma aj zdarma, aby si vedel. To som celý ja večne si nenabijem a potom to tak aj dopadne. Kde si? Dole. Kde si? Dole. Málo nábojov, málo nábojov, málo nábojov. Počkaj si. Nemám náboje. Nemám náboje. Počkaj Šani, počkaj. Dostal som ho. Á. Pasa, toto som potreboval. Sleduj toto. Hej, kámo, toto mi vyšlo. Já už snipnul za 110, tak už si říkám, jako, že už ho vám pam. Tam se prichádza. A na vrchu, bacha, sniper. Pravá sniper. Dobré. Dvě asistencie. Uhoš takhle blbečko. Pekné. Má jedno dek. Kámo, jakou hetku dostal. Pěkně. Počkej, toto milujem, kukaj. Á, pozri. Žefo sa ide vést. Kámo. Kamera má sa, čapce. Ale to čo je? Vidíte, že by som nebol naštvaný. Aha. Rudik z Jakub ti čo zachránil prdel, ten čo tam bol o tebe nevedel, že si tu. Kto ti vieš možno naraz, že budeš neviem, čo posledný človek, posledný človek. Tam je, ale tam je. Nie, ja som dole, vyhrali sme. Korunka, fasa. Chlapci, snajpa. To tu nedám. Dostal som. Chlapec na dobrý je. Dole. Druhý no. Doma bota. Aaaa, ty koksovo. Prosím ťa, daj. No dobre, tak každému, teda. Chlapci, na klipe to bude vypadať divné, nevadí? Ja to poznám, dobre teda. Obíbeme sa. Rudik za dole. Rudik za dole. Chalani, to ste na toho SUVčku vy? Nie, to ste není vy. Tam je taký lyžiarský. No, dávaj si si pozor, taký abakas. On je veľmi docela dobrý. Taký abakas. No, kde asi? Dočkaj. Dávam bomby. Kámo, ja som jaký slepý, čo ti fúká? Nice. Dole.
Já už jsem dal. Come on, snipey! Bacha! Jeden na fej. Jsem dead.